Presne 15. septembra sa začne nový ročník najvyššej hokejovej súťaže a v jej 30-ročnej histórii sú iba 4 hráči, ktorí v nej odohrali viac zápasov, než náš dnešný host, ktorým je útočník Lukáš Vila. Vítaj, Lukáš. Zdravím. 970 zápasov. Aké je to pre teba číslo? Do tej tisícky chýba 30, ale predsa 970, to je hodnota, na ktorú málo kto dosiahol. Čo to s tebou robí? A tak, akože je to pekné číslo, ktoré som vlastne dosiahol a myslím si, že mohlo byť ešte tých 30, aby bola tá tisícka, ale už sa mi to nepodarilo, ale myslím si, že bolo to super, no, tých 970 zápasov. No, máš ich teda za sebou, ale ešte kariéru za sebou nemáš, takže ešte uvidíme, čo tá budúcnosť prinesie. Prezrad našim divákom, kde ťa môžu vidieť v budúcej sezóne? Tak budúcu sezónu budem vlastne v Trebišove, kde sme sa dohodli na celý ročník teda. A uvidíme vlastne, čo ako to tam všetko bude a podľa toho samozrejme aj uvidíme, čo ako ďalej. Trebišov, to je už tretia najvyššia súťaž, už je to teda výrazný rozdiel oproti extralíge, oproti aj tej prvej lige. Čo ty osobne očakávaš od tej ligy? Vieš o nej niečo, ako to tam bude možno fungovať, akú to môže mať úroveň? Neviem presne, možno som videl len pár zápasov, keď som sa bol pozrieť a ťažko povedať, no uvidíme vlastne, až keď sa to začne, hej, samozrejme, je to už liga, kde vlastne tí chlapci to robia už popri práci, čiže sám som na to zvedavý a uvidíme vlastne po tých prvých zápasoch, ako to bude. Rozprávame sa na konci leta, nová súťaž v Trebišove sa pre teba začne o niekoľko týždňov. Ako vyzeralo tvoje nedávne obdobie? Viem, že si mal veľmi príjemné povinnosti rodičovské, prvýkrát v podstate v živote. Ako si vlastne strávil leto? Tak ako nebolo to tiež jednoduché, lebo sa to troška úplne zmenilo, keďže sa mi narodil syn a ja musím povedať, že mamka to zvládla veľmi výborne. Takže troška sa to zmenilo, ale dá sa povedať, že tu svoje, čo som potreboval, že si ísť zabehať niečo do posilovňa, tak to som si urobil, ale samozrejme viacej tých starostí som mal doma. No. Máš aj ty, ako mnohí hokejoví rodičia, takú ambíciu, aby ťa ešte ten syn stihol vidieť hrať ešte kým si teda v tom aktívnom hokeji? No tak neviem, či už, tak možno ešte vidieť ma bude vidieť, ale či si už bude na mňa tak pamätať, to neviem. Uvidíme, no, uvidíme, ako budem na tom zdravím a podľa toho sa všetko aj ukáže. No. Nemusíme presne prezrádzať vek, no ale 4 krížiky už skrátka máš, ako sa hovorí. Tá chuť do hokeja stále je? Tak zatiaľ áno, ako ja som bol zvyknutý si aj niečo potrénovať navyše a tak a sa postarať o to svoje telo, takže zatiaľ nemám s tým problém, no uvidíme, ako to bude ďalej a podľa toho sa potom aj zariadím ďalej. Mnohí hráči, ktorí naťahujú tú kariéru do takého vyššieho veku, hovoria, že sa cítia výrazne lepšie, než možno naznačuje ten vek, tak nakoľko sa zhruba ty cítiš? To je ťažko povedať, lebo vlastne ten hokej ako aj samozrejme napreduje, je to iné ako bol pred 20 rokmi a samozrejme stále treba akože na sebe pracovať, lebo je tam veľa mladých chlapcov, tá liga je rýchlejšia, či je to extra liga, či je to prvá liga, samozrejme, ale tým, že stále som niečo na sebe robil, dá sa povedať každý deň, no tak ešte som to zvládal a možno, že ešte by som aj zvládol ďalej, no len uvidíme, čo ukáže čas. No, no už možno takto pred rokom si vravel, že už možno tú extraligovú kariéru máš za sebou, no ale potom prišlo jedno príjemné prekvapenie na jeseň, keď ťa oslovil Košický klub a odohral si napokon za Košice jeden zápas. Dlho sa nevedelo, koľko zápasov to bude, aj po tom jednom zápase sme sa pýtali, že ako dlho to ešte vlastne bude trvať, či budeš do konca sezóny, napokon teda to bol iba ten jeden duel. Môžeš trošku približiť túto anabázu, ako k tomu osloveniu z košickej strany došlo? Tak ja som išiel zo zápasu vlastne z Topolčian a zavolal mi Gabi Špilár
a pýtal sa vlastne na to, že či by som nemal záujem im pomôcť, lebo vtedy vlastne im aj chýbali nejakí hráči, ktorí boli zranení alebo chorí. Tak som povedal, že prečo nie, no však bude to fajn si opäť zahrať extraligu. A nakoniec sme sa dohodli, že OK, že to bude zatiaľ na jeden zápas. A že potom uvidíme, ako sa to bude vlastne vyvíjať aj u nich vlastne v kabíne, v mužstve, čo sa týka tých hráčov, či budú zdraví a tak. No ale vyšlo to len na jeden zápas, no ale tak ja som akože rád, že som si znova zahral extraligu a čo na to povedať, no škoda, že ich nebolo ešte viac, ešte aspoň 29 tých zápasov, že na tú tisícku, no ale nevadí, no tak aspoň som si to vyskúšal. No udržal si si v tej sezóne priemer jedného bodu na zápas, pretože v tom jednom zápase si pripísal aj asistenciu. Ako ste sa potom vlastne s klubom rozlúčili s tým, že teda Luky, ešte ti zavoláme, keď budeme potrebovať výpomoc, boli tam takéto slova? Tak niečo také bolo, no tak samozrejme Košice chceli vtedy samozrejme ísť na tie najvyššie priečky, a čo sa aj nakoniec ukázalo. Takže ako nie, že by som tomu neveril, ale tak kúsok som myslel, že či ešte náhodou to nepríde, ale keďže nie, no tak nevadí, tak aj tak vyhrali titul. Možno, že som ich tým naštartoval. Možno, áno. No. V niektorých takých tých zdrojoch sa uvádza, že si teda člen toho víťazného kádra, ale tak vieme, že titul patrí k tomu, kto hral za ten klub v play-off, takže asi si tento titul nejak neprisudzuješ však. No, asi nie. Samozrejme, tam to je asi tak v tých stanovách, že musí tam ten hráč odohrať nejaké zápasy v play-off, škoda, možno ma mohli zobrať aspoň na jeden a to by stačilo opäť. No ale nevadí, nič sa nedieje, aj keď ten titul by bol pekný, keďže som ho dvakrát som bol vlastne druhý a dvakrát alebo trikrát tretí, takže bolo by to fajn, možno tak na konci svojej kariéry, no ale nevadí už. Tak tá kariéra je naozaj krásna, naozaj málo kto z extraligových hráčov dosiahol také čísla ako ty. O tých odohraných zápasoch sme hovorili, máš na konte vyše 550 kanadských bodov, naozaj fantastické číslo, ale ten titul ti naozaj uniká. Je to niečo, čo ťa tak mrzí, že naozaj hral som tu dlho v tej lige, mnohí hráči ho získali, mnohí veľakrát a ja teda ani raz. Ako to teda celé vnímaš? Tak vlastne teraz, keď už vlastne v tej extralíge som skončil, dá sa povedať, tak samozrejme, že nad tým občas tak som si popremýšľal, že koľko vlastne som odohral a vlastne ten titul nezískal a niekto možno len príde a hneď ten titul vyhrá. No ale nevadí, tak zažil som veľa pekných aj vlastne zlých veci, ktoré sa udiali popri hokeji, ale nevadí. Nič sa nedieje, ide sa ďalej. Nakoniec som potom vlastne vyhral titul síce v prvej lige, ale tým sme vlastne pomohli Spiskej Novej Vsi sa dostať do extraligy a teraz už vlastne ukazujú, že sú tam, dá sa povedať, právom. No. Dá sa povedať, že tej Spiskej možno tak teraz najviac držíš palce tým, že vlastne si jej pred rokmi pomohol? Nepovedal by som, že najviac, ako fandím, vlastne, veď bol som či v Poprade, Košiciach, Bystrici, takže tie mužstva hrajú väčšinou hore, takže a nech vyhrá vždy najlepší, no, ako sa povie. No naozaj tých extraligových mužstiev a klubov si teda pochodil niekoľko. No mohlo by sa zdať, že pri tých 970 zápasoch si nehral nikde inde než na Slovensku, no ale opak je pravdou, pretože si si vyskúšal aj viaceré európske súťaže. Hral si v Kazachstane, Slovinsku, v Česku, vo Francúzsku a aj v Polsku. Dobre som to spočítal? Tak. Dobre. Keď si tak prejdeme všetky tieto zastávky, aspoň stručne, Kazachstan. Prvá emócia k pôsobeniu v Kazachstane je aká? Viem, že je to taká trošku exotika, možno aj hokejová, aj taká, možno, ako to nazvať, čo sa týka destinácie. Ako si to ty bral? Čo ja viem, ako tak vtedy vlastne veľa Slovákov išlo do toho Kazachstanu, do tých mústiev. Rozhodol som sa ísť aj ja vlastne. A bol som síce troška prekvapený, keď som tam prišiel do toho mesta, kde vlastne, za ktorý som ja hrával. Ťažko sa mi to tak
bolo tam aj dobré, ale aj také tie návyky, ktoré mali oni, hej, musel si sa tomu prispôsobiť a vlastne najhoršie, čo bolo, keď nám slúbili, že vlastne budeme lietať, lebo my sme boli veľmi ďaleko od Astany, tak my sme museli aj lietať. A prvýkrát sme leteli, super, tak myslel, že je to OK. No a potom vlastne už sme dolietali a chodili sme 36 hodín vlakom do Astany a z Astany ešte potom 7 hodín do nejakého ďalšieho mesta. Čiže tie vlaky, to bolo super, som si zajazdil na celý život. Takže asi si netúžil si to zopakovať v ďalšej sezóne a aj preto si sa tam vlastne nevrátil. Dá sa povedať, že áno. No. Ale zase nemôžem povedať, že bolo zlé. Hej. Tí ľudia ako okolo sa snažili robiť tie veci, ktoré sme potrebovali, akože čo najlepšie. Samozrejme, vždy možno niečo nebolo ideálne, ale v celku sa to dalo zvládnuť, by som povedal. Z tých zahraničných súťaží, ktoré si vyskúšali, je nepochybne taká najprestížnejšia, tá Česká extraliga. Aha. Vidím, že prikyvuješ, takže súhlasíš s tým. Rok v Plzni, aký bol pre teba? Tak super, ja si myslím, že som si tam zahral po boku, či Martina Straku, Tomáša Vlasáka a vlastne hráčov, ktorí dlhé roky hrali NHL, tak som s nimi vlastne nastupoval aj v peťke, čiže bolo to super aj vidieť ich, ako sa vlastne pripravujú na tie zápasy, ako sa udržujú a to. Takže bolo to super, len škoda, že to bolo také krátke. Vlastne ja som tam bol rok, ešte aj cez leto som bol a vlastne po tej príprave sa tak nejak neideálne vychádzali s trenérom, takže troška to bolo také, no ako mrzelo ma to, mohol som možno ja niečo urobiť ináč, aby som tam zostal, lebo tá liga a to mesto, aj to zázemie, čo tam bolo super, takže, ale škoda, no tak nevadí, no išiel som ďalej. Viackrát sme tu mali v štúdiu Marcela Šterbaka, ktorý bol pri hokejových hosťoch, môj taký spolumoderátor alebo taký stály hosť a často rozprával aj o tom, že on ako legionár v zahraničí musel často dokazovať, že teda je lepší ako tí domáci hráči, zdôrazňoval to, že naozaj nie je vždy, je to tak aj v tej slovenskej extralige, ale on ako hráč to ešte zažil. Mal si to aj ty podobne, že naozaj si ako cudzinec pociťoval, že teda ty nie si domáci, tak naozaj musíš byť výrazne lepší ako tí ostatní? Tak povedal by som to, že nedávali to tak najavo tí, dá sa povedať, trenéri a to vedenie, ale vždy, keď bola nejaký meeting alebo tak tam to rozprávali ako nie osobne, ale niečo na ten štýl rozprávali, že akože tí cudzinci by mali byť lepší a tak a toto. No, takže samozrejme je to teraz tak, no a asi sa to už teraz všade očakáva. Keď si tú celú tvoju kariéru zhrnieme, tak najviac sezón si odohral v Poprade. Nastúpil si zaň celkovo v 10 ročníkoch. Je to taký klub, ktorý ti je možno tak najbližší hokejovo? Tak ja som vlastne sa narodil v Poprade a tam som aj vlastne vyrastal, čiže aj preto ten začiatok bol tam v Poprade. A ja som tam vlastne hrával rád, veď mám tam veľa známych, svoju rodinu a takže škoda, že ešte ku koncu som nemohol viacej tam tých zápasov odohrať a možno nejak aj ukončiť tú možno extraligovú kariéru práve v Poprade, kde som začal, ale tak už je to tak, ako to je, nevadí. A napokon sa stal z teba Košičan, Popradu si odišiel sem. Ako sa to celé zrodilo? Už tak si ani presne nepamiem, 20, 21, 22 rokov som mal, alebo tak nejak. A v polke sezóny som vlastne odišiel z Popradu do Košic, kde si ma zobrali. A tam som mal len zmluvu na 3 mesiace, že uvidia, že čo ako. A potom už mi vlastne dali do konca ročníka. A potom som bol ďalšie, ešte sa mi zdá 3, kde sme ešte hrali na starej hale. No a vlastne čakali sme, kedy sa otvorí Stýlka. No a tak to sa aj udialo, že ešte som bol tu. No ale bolo super, no napríklad aj tu v Košiciach, ale takisto aj či som bol vo Zvolene, alebo ktorýkoľvek iný kluboch. A nechcel si sa usadiť a bývať späť v Poprade?
Tak vzhľadom na to, že som ako vlastne veľa chodil tak, že som bol Košice, Zvolen, Bystrica, tak som bol vlastne 10 alebo neviem ani koľko rokov mimo Popradu, až potom som sa zase opäť vrátil do Popradu po 9 rokoch alebo po koľkých. Tak neviem, no tak našiel som si lásku tu z Košíc, no takže tu som už ostal a tu aj teraz vlastne žijeme. Tak budeme dúfať, že sa ti to bude páčiť. Ja viem, že tá kariéra teda ešte nie je úplne na konci, budeme držať palce, aby sa ešte nejaký pekný úspech podaril, ale predsa, keď sa na ňu pozrieme, na to, čo máš doteraz za sebou, na ktorý možno moment z tej profesionálnej kariéry najradšej spomínaš? Tak akože tých momentov je, dá sa povedať, možno aj viac, lebo napríklad ako prvý bol, keď sme vyhrali vlastne prvé majstrovstvá sveta do 18 rokov, vlastne nevyhrali, ale skončili sme tretí. To bol hneď taký prvý úspech a bolo ich aj napríklad, keď som vyhral najlepšieho strelca extraligy, alebo ja neviem, aj keď síce som nevyhral titul, ale keď sme skončili druhý, že bol to taký úspech, alebo v Bystrici, keď sme hrali, ja neviem, ešte len druhú sezónu, sa mi zdá, že oni hrali v extralíge a skončili sme tretí, kto vôbec tiež nikto nečakal, takže to sú boli také úspechy, ktoré si vlastne pamätám, alebo v Plzni, že sme vyhrali ten prezidentov pohár, keď sme skončili prvý po základnej časti, takže tých spomienok je dosť, by som povedal, ale ja musím povedať, že vlastne pri tom hokeji som si aj našiel, dá sa povedať, veľa kamarátov a mám aj veľa tých dobrých spomienok, čiže toto mi ostane a možno ešte pár tých známych a spomienok ešte. Ešte príbudnú, pretože ešte tie korčule nejdu na klinec, ako sa hovorí, takže držíme palce, aby ťa hlavne ten hokej bavil, aby ti naďalej prinášal radosť a aj ďalšie príjemné spomienky. Ďakujem veľmi pekne. Luky, už čas nás tlačí, takže viac už sa do dnešnej relácie nevojde. Veľmi pekne ti ďakujem za to, že si našiel čas a držím teda palce aj v kariére, aj v tom osobnom živote. Ďakujem aj vám. A lúčim sa aj s vami, milí diváci, vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.